srdečne by som vás všetkých vítal tu v našom múzeu. Dnešným našim hosťom, a čo hosťom, odborným prednášajúcim je pán doktor Zdeněk Farkáš, ktorý bude hovoriť, vítam vás, ktorý bude hovoriť o najnovších poznatkoch pochádzajúcich z archeologického výskumu na Bernolákovskom, alebo lepšie povedané Čeklistskom rade, ak sme pri histórii. A pre nás je to také potešenie, že v Bernolákove alebo v tom Čeklisti sa niečo takéto deje, pretože analogicky to môže platiť aj na Senec. Prečo? Z listinných odkazov vieme, že v Senci tiež bol nejaký hrádok, pevnostka, ktorého stopy ináč sa nachádzajú aj v nemeckom názve Senca Wartberg. A z iných listinných odkazov vieme, že tento hrádok alebo pevnostka bol niekde pri kostole Seneckom. Keďže v 15. storočí aj Senec, aj Čeklis bol súčasťou jedného pánstva, tak tá zániková, tie okolnosti zánikové sa spájajú aj v prípade toho Senca, aj Bernolákova. Ak sa prejdete, lepšie pozrite, v tú stále expozícii máme jednu listinu vo fotokópii vyloženú, a ktorá práve hovorí o tomto, že v roku 1476 ten senecký hrad bol spúraný a tuším vonkajšie hradby, alebo teda časť toho čeklistského, ale nejdem do detailov. Toto je pohľad archivára, teraz príde pohľad archeológa, ktorý sa dostal zaručene do hlbších časov a storočí ako tie prvé listinné odkazy. Takže odovzdávam slovo pánovi doktorovi a nech ste tu vítani. Prosím. Ďakujem. Dobrý večer, vážení prítomní, dámy a páni. No, budem sa snažiť nie veľmi dlho a nudne rozprávať, ale to sa ako keď by som moc nudil, tak povedzte. No a budem sa skúsiť týmto zázrakom. Áno, výborne, tak je to lepšie. Pôjde to. Ako väčšina ľudí si predstavuje pod pojmom hrad nejakú kamennú, výraznú, rozlahlú stavbu, ktorá stojí na vysokom, najlepšie skalnatom kopci, ktorá je obklopená mohutnými múrmi, vo vnútri sú veže, paláce, kaplnka a podobne. A málo kto si vie predstaviť, že takéto niečo, čo nazveme hradom, sa môže nachádzať aj na takej rovine, ako je treba Bernolákovo. Pritom z písomných správ je zrejmé, že hrad Čeklis existoval a že asi bol aj pomerne významný. Ale ako keď si to tak povieme, ani ja som to nedávno netušil, že kde by ako sa také niečo tak mohlo nachádzať. Tak aby sme sa uviedli ako najprv tak, že do toho, o čom budeme vlastne rozprávať. Tu ako ten prvý obrázok, ktorý vidíte hore, to je veduta Bernolákova, alebo lepšie povedané, vtedy Čeklisa z roku 1780, kde vidíte tak trošku predimenzované obrázky súčasného kostola a Bernolákovského kaštieľa, ktorý vtedy ešte nebol tak rozpadnutý, ako je v súčasnosti. Tu na medzi ním, teda medzi tým kostolom a čeklískym zámkom vidíte tento priestor. No a to by mal byť práve miesto toho hradu, ešte tu nás sú znázornené, že nejaké múry z neho trčia nad povrch a je tam znázornená nejaká divná budova, ktorá má sedlovú strechu, na ktorej sú akési vlajočky. Čiže z tejto veduty si vieme predstaviť, jak to niekedy koncom 18. storočia vyzeralo. Tu na táto spodná mapa zase ukazuje, že kde by sme ten hrad v súčasnosti nachádzali alebo hľadali. Nachádza sa na spojnici zase medzi súčasným kaštieľom, tesne nad zrázom, ktorý klesá k toku Čiernej vody, a kúsok od neho smerom na východ sa nachádza areál súčasného kostola. Vzdialenosť toho miesta, ktoré sa aj nazýva tak klasicky, že Várdom,
je medzi kostolom a teda týmto Várdombom je zhruba 100-120 metrov a na tomto kopčeku, ktorý tam stojí a ktorý je teda očividne nemá na takéto rovine, ako je okolie Bernolákova, čo robiť, sa v súčasnosti nachádza už tiež rozpadávajúca sa vodárenská veža. Tak tu na je fotografie, ktoré sú zo začiatku 20. storočia. Tu na je viditeľný od Čiernej vody, alebo súčasne, kde je golfové ihrisko, ktoré tam chodívate pravidelne hrávať, takže ako máte tu možnosť ako odtiaľ vidieť smerom hore. Vidíte kostol, tento priestor je priestor ešte predtým, než tam bola postavená táto vodárenská veža, teraz už ju v takomto stave vidieť nemôžete, lebo tá pekná vežička už chýba, už je to taká trošku zrúcanina, tak vidíte, že tam vyčnievajú ešte kamenné múry. No, tak aby sme sa ako trošičku dostali do tých dejín Čeklisu alebo hradu, o ktorom, alebo čo o ňom vieme. Dôležitým dátumom je rok 1209, keď osada Čeky, samozrejme tu nám môžu sa vyjadrovať niektorí historici, že či Čeklis, Čeky znamená Čeklis alebo inú dedinu, lebo sú dva na to názory, sa dostáva donácio Ondreja II., čo bol uhorský král, jeho pohárníkovi Šebešovi, ktorý je z rodu Hund Poznánovcov bol, aj patrí k neskôrším predkom grofov zo svätého Jura a Pezinka. Tento Šebeš dostal okrem iného aj svätý Jur a Pezinok. Zrejme aj z tohto dôvodu v roku 1217 postúpil majetok tohto oblastného Čeklisa Bukvenovi a Kozmovi, ktorí si už tu ako založili sídlo. A Bukven je zaujímavý tým, alebo teda ako ukazuje na to, že to nebol len tak hocikdo, pretože dostal, alebo si zobral za manželku netier Ondreja II., čo bol král, čo nebolo také jednoduché, akože akýkoľvek veľmož, alebo hopsem hoptam si ako nemohol dostať sa do kráľovskej rodiny. A ako venov vyženil 1000 hrivien striebra, čo je ako na tú dobu mimoriadne veľká suma. No a dá sa predpokladať, že práve tento Bukven, keď vyženil tieto peniaze a zakladal si tam nejaké sídlo, nebo ako sa píše už aj z Čeklisa, tak asi už nebýval, alebo teda už si snažil vybudovať nejaké ubytovanie alebo sídlo, ktoré by reprezentovalo aj kráľovskú neter a jeho príbuzenské vzťahy s kráľom. Jednoznačne, ale teda ako z písomných správstvom nevyplýva, že tam nejaký hrad existoval. V roku 1307 ešte stále nevieme o tom z písomných správ, či nejaký hrad takýto bol, ale Abraham III., ktorý bol zase teda ako z tej rodiny grofov z Jura a Pezinka, predal majetok, alebo teda tento oblasť Čeklisu, Matúšovi Čákovi, no predal ako... Áno, trošičku bol k tomu ako prinútený, takže akože zrovna asi výhodná kúpa, alebo výhodný predaj to nebol, ale výhodná kúpa to bola. No a v roku 1323 sa dozvedáme prvýkrát o hrade, keď Karol I. ho daroval Abrahamovi Rufusovi s tým, že tento tým majiteľom zase nebol až tak strašne dlho, potom prechádza, ako vidíte tu na cez ďalšie rodiny, sa dostáva, dostávame sa v roku 1426, ktorý je veľmi dôležitý a ktorý, ako uvidíme aj tam neskôr, aj z tých archeologických výskumov, že je asi dosť dôležitý, vtedy sa dostáva do zálohy rodiny Rozgoňovcov. No, rôznymi tieto šlachtické rody medzi sebou uzatvárali príbuzenské vzťahy s pomocou sňatkov, tak sa Rozgoňovci dostali znovu do kontaktu s grofmi z Jura a Pezinka, pričom teda ako v tých ďalších generáciách prichádzalo kto s vážnym rozporom, lebo nevedeli sa dohodnúť o tomto hrade, čo s ním. A na konci 50. rokov 15. storočia došlo k tomu, že sa dohodli medzi sebou, že hrad si rozdelia, zbúrajú hradby, čo je tiež ako taký dosť dôležitý
Ja a rozdielia si ho tak, že každý bude mať 12 služobníkov teda na tom hrade a jedného kastelána. To znamená, že sú tam dvaje akoby samostatné hospodárstva, čiže zrejme hrad už strátil svoju fortifikačnú funkciu a zanecháva si len funkciu hospodársku. V roku 1457 je to búranie hradie, v roku 1468 je dvakrát hrad dobíjanie. Je zaujímavé, že napriek tomu, že teda s tými rozgoňovcami boli dohodnutí, tak ho dobíjali grofy z Jura a Pezinka. To, ono to bola taká celkom dosť zaujímavá doba. My to hovoríme zaujímavá, pre tých, ktorých sa to asi týkalo, to až také moc zaujímavé nebolo, ale ako s odstupom vekov všelijaké tie boje, podrezávanie a vypalovanie ako vždycky zaujímavejšie než tých, ktorých sa to priamo týka. No a roku 1511 sa hrad už spomína ako zrúcanina a roku 1523 sa hrad uvádza už ako zbúraný. To teda znamená, že môžeme predpokladať, že už keď žiaden hrad neexistuje. Môžeš? No. Tak teraz sa dostaneme k tomu, že všetky tieto poznatky o hrade nejako existovali aj predtým, než boli archeológovia, alebo teda ako archeológovia sa to uchytili. No a treba vyzdvihnúť, že tento hrad skôr než tých archeológov zaujal obyvateľov Čekvisa, alebo teda Bernolákova, a rôznym spôsobom teda ako sa snažili nejako o to, aby ten hrad ako sa nezničil. No a tu na je pán Vokov, ktorý je, sa dal to najviac pričinil. Založili združenie Hrad Čeklís, podarilo sa im zohnať financie, teda nie nejaké, že by boli ohromujúce, to teda ako naozaj nie, ale dostatočné na to, aby sa dalo ako uvažovať s rozbehnutím výskumu hradu a aby sa dalo teda uvažovať aj na tom pre budúcnosť nejakou jeho konzerváciou a ďalším využitím. No, ich jednou asi, možno z ich hľadiska, alebo teda z hľadiska niektorých iných ľudí, závažnou vecou a nedobrou vecou bolo, že tento priestor vyhlásili alebo nechali vyhlásiť za národnú kultúrnu pamiatku, čím šlápli na odplaky niektorým ľuďom, ktorí mali ako záujem, aby sa tam postavilo kongresové centrum, čiže ako bolo to viac menej zachránené na poslednú chvíľu, lebo pravdepodobne v súčasnosti už by tam bola krčma a nejaký hotel a niečo podobného. No a takže v súčasnosti práve vďaka týmto záujemcom a by som povedal priam nadšencom z Bernolákova sa podarilo realizovať už štvrtú etapu archeologického výskumu minulý rok. Z toho len také dve boli, by som povedal, že ako už začali prinášať ako také výraznejšie poznatky. No tu máme zameranú celú polohu, jak ju poznáme v súčasnosti. Toto tu, tým modrým, ten kruh, to je tá veža, ktorá doteraz stojí od vodárne. Zabudli sme. Ďakujem. To červené. No, tu máme tú vodárenskú vežu, ktorá stojí na najvyššom bode. Ten rozdiel výškový tu naoproti tejto rovine, ktorá je, k tej veži je 6 metrov, čo není až také, že ako... Preto som hovoril, že o tých hradoch ako zvyčajne uvažujeme, že stoja na úplne iných kopcoch, než je toto tu. Ukázalo sa potom, že ono to je ešte o niečo menej. No a kedysi, čo bolo vidieť z toho hradu? Bolo tu vidieť tento múr, zvyšok tohto múru, časť tohto múru, ktorý je akoby s takým nejakým oblúkom pod sebou. A ak ste čítali, alebo sa pozerali v encyklopédii hradov Slovenska, tak ste sa dočítali, že toto je zvyšok prístupovej brány, plus že vystupujúci nejaký najmladší múr, ktorý tu v týchto končinách je. V súčasnosti teda, jak prebehol ten archeologický výskum, tak sme odkryli som, teda celá táto plocha je odkrytá. Ono tu na nejako nejsú tie farby až tak výrazné, tu by bolo vidieť, že vlastne odkrytý bol tento priestor, celý tento priestor a táto časť. A tu nás sú ďalšie sondičky, ktoré boli také akože podľa rozhodnutia pamiatkového úradu, lebo však samozrejme archeologický výskum musí prebiehať tak, aby zodpovedal tým rozhodnutia pamiatkového úradu, ktorý má ako takýmito pamiatkami svoje vlastné
predstaví a že čo by sa s nimi malo byť, aby teda ako ten výskum, keď tam aj prebiehne, teda sa to nerozpadlo celé a neskončilo to ešte väčšou katastrofou, než jak to vyzerá v súčasnosti, tak sme zistili niekoľko zaujímavých poznatkov. Prvý je z toho, že celý tento násyp, ale to už bolo ako tak viac menej, sme videli, že umerí, že to není ako útvar, ktorý by mal čo na Trnavské, aj keď je to na rozhraní Trnavskej pahorkatiny, čo je ako týmto smerom, a dole teda prebieha podunajská nížina, tu na keby sme sa takto potom preteká tá čierna voda pod nami, že to tam nemá čo robiť. Takže ako sme uvažovali, áno, je tam násyp. Týmito sondami, ktoré sú tu vzadu, teda smerom tu na kostolu, sa ukázalo, že je tam zhruba násyp hore také nejakého všetkého možného, do hrúbky 1 metra, pod tým sa tam dostávame do priestoru, ktorý je výrazne spálený a je zaujímavé, že vytvára teda takú by súvislú plochu. Tam muselo teda dojsť k nejakému výraznému horeniu. Predpokladáme, zatiaľ hovorím, budeme ako rozprávať o niektorých, že čo si viac myslíme, alebo teda ten archeologický výskum pokračuje, bude pokračovať a zrejme teda ako každý ten nový výkop ako bude prinášať nové a nové poznatky, čiže niektoré z toho, čo vám tu teraz budem hovoriť, možno že by som to ako trochu korigoval. Ale myslím si, že tá zásadná záležitosť ako zostane stále rovnaká. Takže my dochádzame k tomu, že bol tu vytvorený násyp, kedy nie je jasné. Predpokladáme, že v určitej dobe, teda možno, že práve keď sme spomínali toho Bukvena, že dostal tie peniaze, tak práve na tomto mieste si postavil to svoje prvé sídlo a to by zodpovedalo tomu začiatku alebo prvej polovičke 13. storočia, keď väčšina hradov na našom území bola drevených, bola postavená systémom, že nejaká obytná veža, k tomu prislúchali nejaký drevený palác a bolo to ohradené nejakou drevenou ohradou alebo teda pre tú dobu hradbou a stačilo to v podstate. No, tu nám máme ovšem jeden dosti zaujímavý jav je, že nachádza sa tam strašne veľa tehál na celom priestore a veľká časť tých tehál je tzv. Plevových tehál, alebo plevoviek, jak sa hovorí, ktoré sa považujú za tehly románske a presne také tehly sa nachádzajú aj v prestavbách kostola. A datujú sa väčšinou do toho počiatku toho 13. storočia. Potom máme tam dosť gotických tehál, ktoré sú trochu inak robené, tzv. Prstoviek, ale je tam veľmi veľa tých plevoviek. Otázka je to, jak sa tam dostali. Všetky sú v sekundárnych polohách, není tam akože by, to znamená, že nie sú na to v nejakej stavbe, ktorá by bola primárna, teda treba z toho doby Bukvena, čiže uvažujeme zatiaľ, ale hovorím len hypoteticky na tým, že keďže vyženil tie peniaze, že možno postavil už tehlovú stavbu nejakú, z nášho hľadiska by to teda žiadny veľký zázrak nebol, ale pre tú dobu to mohol byť priam palác, ktorý by ako zodpovedal svojim významom alebo teda ako použiteľnosťou pre aj ubytovanie treba z tej kráľovej netere. Toto, celý ten priestor vyhorel. Kedy vyhorel, to nevieme, ale ako logika hovorí, alebo že väčšina takýchto drevených pevnostok vyhorela u nás niekedy okolo 1241-42, keď sme tu mali na návšteve Tatárov, a ktorí sa tak milotuchovali, že doteraz sa to ako spomína na nich a hovorí sa, že táto krajina bola ako viac menej vyľudnená. Či to tak naozaj je, alebo nie, to nevieme dokázať. Ale v každom prípade, keď toto celé zhorelo, tak začali do toho stavať túto hradbu, ktorú tu nám vidíte, túto obvodovú. Samozrejme, tá hradba bude pokračovať niekde ďalej, ale zatiaľ sme ju nezachytili. Čiže máme tu len znázornené to, čo presne ho nevieme. Táto hradba je kamenná, je stavaná na takú zvláštnu vápenú maltu, ktorá obsahuje strašne veľa štrku, čiže vyzerá jak betón. Preto aj niektorých ľudí, ktorí sa s tým zaoberali, ako to celkom zmiatlo a hovorili, že tie múry sú opravované betónom niekedy v nedávnej dobe, ale ukázalo sa, že teda do základov je spájana takýmto betónovou maltou a je široký 2 metre, čo na tú dobu je veľmi silný múr a má takú zvláštnu techniku stavby. A to je stavanie zrejme zo statických, ale možno aj
ja neviem, finančných dôvodov, že nie je robená do jednej základovej ryhy, zapustená, ale do takých oblúkov, on sa hovorí, že vynášacie oblúky, vždycky je nejaká petka, tie petky sú od seba vzdialené pravidelne 5 metrov a nad ním je postavený oblúk, ktorý to s tým tlakom roznáša na tie petky a zase pokračuje ďalej. Obyčajne na tej petke sa čiastočne ten múr pootočí. Čiže keď sa ako pozriete, tie prvé zamerania, ktoré niekde vidíte, je ten múr ako keby bol rovný. On není, on sa zhruba vždycky po 5 metroch trošičku akoby zalomí. A je teda vymurovaný z kameňa, ktorý je miestneho pôvodu, dovážaný z Malých Karpát a nie sú v ňom žiadne tehly. Ako má jednu takú zaujímavosť, máme tam aj niekoľko vecí, alebo niekoľko kameňov, ktorý pripomína andezit, čo už je taký trochu problém, pretože my tu žiadne vulkány v týchto koncoviňách nemáme a dovážať sem andezit ako odniekať a z Pohronia alebo ešte ďalej je dosť problematické, takže sa dokonca objavili nápady, že či to náhodou nejsú meteority. No tak neviem, ale v každom prípade dokonca bola teda také, že jednoduchšie nájsť ten meteorit, než sem doniesť ten andezit. Máme zase takú ako jednu z možností je, že tu na celý priestor Bernolákov, ale vôbec tejto Trnavskej tabule bol vždy mimoriadne výhodný pre osídlenie v minulosti a preto ľudia možno sem privážali ako niekedy v minulosti treba tento andezit na výrobu mlecích kameňov. Tu na niekde som niečo podobného videl. Takže možno, že sa tí stavitelia hradu niekedy v tej druhej polovičke 13. storočia stretli s týmto materiálom, ktorý tu po nejak ako nechťac boli archeológmi a ho použili ako v tom múrive. Vznikol teda takýto múr, ktorý prerezával tú časť, ktorá bola ako predtým spálená. Tá, tu na, v týchto končinách táto sonda presne zachytávala, teda, že aká je tam tá špára medzi tým pôvodným terénom a tým novým múrom. Väčšina, teda táto časť múra, nie všade je kompletne zachovaná. Niekde sú len tie petky, niekde teda táto časť je väčšinou kompletne zachovaná. Tu na, vidíte teda, že tento čo je trošku ako tmavšie, tak to je múr, ktorý doteraz stojí. Tu nás sú takéto, že zelené flaky dva, to sú múry, ktoré tam teda sú v súčasnosti, ale ktoré od niekade spadli, teda že nie sú na pôvodnom mieste, ale sa zrútili z niečoho. No a tieto v žltom, alebo táto časť predovšetkým, čo tu takto vidíme, zostal nám len základ, ten negatív múr. To je úplne rozobrané, až do základu je pekne vidieť, že teda je tam do toho napadaná tá malta, má to ostré hrany, všetko. Len ako ukazuje na to, že to bolo rozobrané. Jedna z otázok teda z tých možností, ktoré som rozprával, že rozobrali hradby. No, tak toto je asi zrejme ten doklad toho, že tie hradby rozoberali, treba uvažovať aj nad tým, že Bernolákovo, nechcem hovoriť, že je v tej pesničke, že Lauter rovina, aj keď to není Hercegovina, ale má teda ako to, že tam není žiaden kameň. Čiže zrejme hrad stratil svoju funkciu, no a jak bolo zvykom, keď pán už to nemal nejak pod dozorom, tak ako v našich končinách sa vždycky všetko ukradlo. Tak sa ukradlo aj tu a zobral sa aj teda ten stavebný kameň, zrejme dokonca vyzerá ako mince zo začiatku 17. storočia, že možno ešte keď sa stával kaštiel, tak sa ťažil stavebný materiál niekde v týchto končinách. Takže toto by bola, keď by sme uvažovali nad tým, že prvá stavebná fáza stredovekej pevnosti je tá hypotetická s tým dreveným hradom alebo toho tzv. Typu motte. Druhá fáza by bol tento kamenný múr. Zrejme teda ten kamenný múr nebol sám. Ale zatiaľ niečo, čo by k nemu v tej prvotnej fáze, treba ja neviem, obraná, obytná veža typu donžonu, ktorý by sme niekde čakali v týchto končinách, zatiaľ nemáme, ale tam sme sa archeologickým výskumom zatiaľ nedostali, to čaká pre tú budúcnosť. V druhej fáze, ktorá nasledovala takisto v 13. storočí, je, že tento roh, ktorý je nad teda tým zlomom, alebo teda tým terénnym zlomom, ktorý klesá k Čiernej vode a kde sa dá predpokladať, že bol nejaký brod alebo most cez Čiernu vodu, o ktorom vieme, že sa tam vyberali aj nejaké clo, tak tu na, ako niekoho napadlo, že teda dobre, je to fajn, spevníme to
A dostávali tu takýto vinkel a vznikla veža, ktorá má asi 8 metrov, zvonku ona je celkom pravidelná, zase má tam hrubé múry. Tento múr, to sme videli na tých predchádzajúcich, že ešte v 18. storočí stál ešte na začiatku 20. storočia, stojí doteraz. A je prekladaný pomerne veľa tými tehlami. No a je v súčasnosti okolo 3 metrov vyčinieva hlavná, lebo ďalších 5 metrov ide do zemi. Čiže tam ako tá hĺbka toho zapustenia, ale predovšetkým v tejto končinách, on je rozdiel zapustenia tejto časti múru a tohto múru. Tak ukazuje na to, že tá veža musela byť relatívne vysoká. Ja si ako netrúfnem odhadnúť jej výšku, ale počítam, že aspoň 3 poschodia boli, mali zrejme nejakú normálnu stanovú konštrukciu hore, prekrytie a zrejme nejaké drevené podsebity. Neviem, ako by sa to po slovensky inak povedal, to je v podstate tá obranná záležitosť, že môžete strieľať pod seba. No, máme k tomuto aj doklady už teda krytiny. Tej krytiny sa tu na potom ako v rámci archeologického výskumu... Aha, nám to nejako cyklo? No, tak tej krytiny je pomerne veľa. Máme tam a niekoľko druhov. A zdá sa, že sa to postupne kombinovalo, nevieme si ako teda, že jednoznačne, že v ktorej dobe čo patrila, je rovná krytina typu tašky s takým tým nosom. Máme tam typu prejzy, to znamená také, že korytkovité a tiež zase s tým nosíkom, aby sa zachytili, ale máme tam napríklad sa objavuje bridlica, čiže dá sa predpokladať teda v tenkých plátkoch, takže asi časť bola prikrývaná aj bridlicou. A nemôžeme vylúčiť, že pri niektorých iných, teda ako takých, že nie veľmi exponovaných stavbách, bolo aj niečo iného. Potom, tu nám vznikla teda táto veža. Tá veža je zapustená touto celou stranou, to bol ten najväčší náš problém, že sme sa stále nevedeli zorientovať, že kde máme pôvodný terén, tak táto veža bola zapustená do toho svahu toho pôvodného motte. No, ale čo bolo ešte pre nás ako zaujímavejšie, alebo teda ja viac ako stredovekými hradmi sa zaoberám pravekom, tak sme zistili, že v tej veži je furt nejaký divný zásyp, také, že ako furt to nemá, nevyzerá to, že je to dno. No, tak sme to ako stále sa kopali do hĺbky, no až potom sme zistili, že my sme vlastne v priekope. Tá priekopa beží týmto smerom, je strašne strmá, nemáme jej celú šírku, prídeme k obrázkom, ktoré ako viac poviem, ale tá priekopa sa ukázala, že je praveká. Ktorá je praveká a vyzerá, že je z doby halštátskej. My sme sa zhruba prekopali asi do 2,5 metra hĺbky tej priekopy, dnes sme stále na dne. To znamená, že tu na týmto tu sa ukázalo, že áno, teraz má tu trošku logiku, že prečo vlastne vznikal ten hrad tu niekde, ako nie celkom rozumne, že áno, bolo tu niečo, čo ho predchádzalo. Že už nejaké opevnenie tu v minulosti videli, dostali sa k tomu. Ovšem, zase nám to skomplikovalo inú vec. Lebo my sme uvažovali, nemáme to zatiaľ dokázané, ale špekulovalo sa. Prečo teda stávali to motte, teda ten násyp tu? Má to dve možnosti. Jednak, že kostol už stál, ten kostol je totiž to, že zo strategického hľadiska postavený oveľa rozumnejšie. Tam sa tá hrana čiernej vode lomí do takého pravého uhla. Čiže keby som chcel niekde stávať ja osobne pevnosť v tej dobe, tak ju budem stávať tam, ale to znamená, keď ju tam nestávali, takže už to tam ten kostol stál. Čiže dá sa povedať, že kostol bol starší než toto tu. Čiže niečo tu mohlo byť predtým. No a kde čo takéto kopečky sa predtým stávali? Mohyly. No čiže ako otázka by bola, áno, využili práve tú mohylu na stavbu pôvodnej fortifikácie, alebo nevyužili. Ako logika hovorí, že áno. Len teraz táto priekopa, ktorá je teda mimoriadne mohutná, nám to trošku komplikuje. Pretože nepoznám teda ako z analogií nikde, že by existovala priekopa, alebo teda nejaká fortifikácia, pretože môžeme predpokladať podľa systému zásypu, že za ňou stál val, ktorý sa teda potom neskôr zrútil do tej priekopy, že by hneď za opevnením nejakého pravekého hradiska v tesnej blízkosti niekto si postavil mohylu. To ako je dosti nepravdepodobné. Čiže asi ostáva otázka, za akej doby by bola táto mohyla vietu, teda asi nie halštatská, nebo v dobe halštatskej sa práve takéto veľké mohyly stávali, takže ako logika nám najprv viac hovorila, áno,
mala by byť halštatská, tak čo je staršia? Mladšie doby bronzové, kedy sa niečo stalo, alebo je mladšia? Ale potom kedy? Sťahovanie národov? Máme tam Atilu? Nie. To ako musíme s tým nie. Čiže tu na teraz, toto nám nahodilo niekoľko otázok. No teraz potom si povieme o nejakých iných zázrakoch, čo s tým súvisia. Čiže toto by bola druhá fáza. Tretia fáza, ktorá je pre nás teraz ako taká minulý rok najzaujímavejšia. Zachytili sme tento ďalší múr, ktorý tu je, ktorý sa napája na vonka, alebo východnú časť veže a pokračuje tento múr sem a ukazuje sa, že tu na vo vnútri je jedna veľká budova, ktorá, my sme sa teda prekopali do jej pivnice. To je vlastne, a podľa toho, že sú tam treba v troskách tejto budovy sa našli zlomky gotických rebier, sú tu stavebné prvky, celkom zaujímavé, tam napríklad ostenie okna, sú tam portály, sú tam niektoré fragmenty takých polostĺpikov, ktoré podľa kunsthistorikov zodpovedajú takému nejakému prechodnému obdobiu medzi románským obdobím a gotikou, čiže čo by tam ako zase vôbec absolútne nejak nesedí. Pretože keď si zoberieme, že toto dajme tomu je okolo, po polovici 13. storočia, toto je tiež niekedy 13. storočia, no tak tu nás po nejaký čas by sme museli, že nefúd postavovali a rozostavovali a tak ďalej. No, tak máme tam nejaké ešte problémy, ktoré bude treba vyriešiť. Je zaujímavé s tým, že tu nás sú zase také bloky múriva, ktoré sa zrútili zrejme z tých podlaží vyšších a prekryli nám celkom zaujímavú situáciu, ktorú tu máme. Tento spodok, uvidíte na ďalších, je vyložený drevenými trámami, na ktoré sú pribité dosky a niekde z toho trčia ešte smerom do hora drevené stĺpy. No, nechali sme z toho urobiť na dvoch miestach dendrochronológiu. Na jednej strane sme sa dozvedeli, že sa to nedá, na druhej strane teda ako máme aj nejaké výsledky, ktoré datujú. Ak teda, ja si myslím, ale všetci tvrdia, že to platí, tak by to mohlo byť zaujímavé, pretože tie stromy by mali byť zoťaté niekedy v druhej polovičke 15. storočia, to by znamenalo v tej dobe, keď to pozanikalo. Teraz je otázka toho, na čo v tej pivnici takáto konštrukcia bola. Jedna z možností je, že teda ako áno, na takomto hrade a na takomto mieste dole, teda v pivnici by to chcelo vypnúť pivnicu. No a takže nejaké šteláže na súdy a tak podobne, koniec koncov sa tam našiel aj také, že pekná pípa kovová, takže ako niečo takého by tam mohlo. Druhá vec je, že otázka toho, že jak rozoberali vlastne ten hrad, že či keď to rozoberali, tak bola nejaká konštrukcia, ktorá to držala, aby to celé ako nespadlo. Záber teda bol dosť asi zrejme tragický, pretože celý ten systém vyhorel. Ten systém sa to zrútilo, ten kameň teda, čo bolo, tak to ľudia rozniesli, ale to, že tam horela, musela tam horeť teda veľmi výraznou teplotou, nebo tam je zhruba na tých drevách je 30-40 cm niečoho, čo sa zodpovedá betónu. Tam je, zrútili sa kamene, cehly, všetko možné. A predovšetkým vápno, teda, nebo to bolo obhodené jednak teda tie múry aj zrejme tie stropy, ktoré boli tehlové, boli nejakým spôsobom viazané vápenou omietkou, boli obhodené vápenou omietkou. No vyzerá to teda ako podľa našich geológov, ktorí sa s tým trošku ako pohrali, tak došlo ako k záveru, že ten plameň bol taký veľký, že vlastne tá omietka sa vypálila znovu na nehasené vápno. Do toho popadalo tie cihly a všetko, teda ako čo tam bolo, aj teda kachlice a všetky tie archeologické nálezy, ktoré to máme. A potom na to napršalo. A tým sa to znovu vypálilo, ako vyhasilo sa vápno a vzniklo teda z toho niečo, čo sa dá rozbíjať len teda ako pomerne majzlíkom a krompáčom a tak podobne, lebo ináč to neuvolníte. No a ešte naviac teda ako je z toho, že tam ako zrejme tam nebol prístup vzduchu, čiže tam ako nejaké ešte steny museli existovať, že ten kysel potom postupne celý vyhorel. No, čiže toto zatiaľ je tá, máme tri tieto stavebné fázy. Tu na ako vidíte, máme ešte nejaký kus ďalšieho múru, ktorý nevieme absolútne k ničomu chytiť. Tento priestor, čo je tu odkrytý, tam není nič, to je rovina. A tam vlastne ako vidíme, že teda v tej dobe, keď fungovalo
táto budova, my jsme ho tak zatiaľ nazvali veľkou severnou budovou, nebo nevieme ako, netrúfne si povedať, že to je nejaká palácová záležitosť, budeme sa za chvíľu o tom baviť ďalej, ale vyzerá to tak nechtiac. No, takže tu nám bolo nejaké nádvoríčko, do ktorého napríklad tu nám máme hneď nájdený akože preklad okna, takže dá sa predpovedať, že teda okna a nejaké tie komunikácie tak išla týmto smerom. A my sme teda akože v tej pivnici a to, čo bolo nad tým, to nevidíme. No ako okrem iného, zrejme tam môžeme predpokladať aj nejaké poloposchodie, o ktoré bolo obrané, nebo okrem iného, čo ako z takých zaujímavých vecí, že čo sa tam našlo, tak je jedna kanonová gula, ale taká pomerne malička, ktorá do nejakej tarasnice, než do čoho iného, ale tak zase človek nemôže počítať, že niekde v nejakej takejto budove mohli mať veľký kanon, ktorý by im zhodil celú budovu, keby si z neho vystrelili, ale musel tam byť niečo menšieho. Ale našli sme prachovnicu. Prachovnicu zrejme z 15. storočia, čo ako, pokiaľ viem, ja sa zatiaľ najstaršie, čo máme na Slovensku. Poprosím ťa ďalej. No, tak teraz už ako, keďže som dal ten, akoby ten náčrt toho, tak tu nám máme také, že prekopaný ten kopec. No a toto, čo som vám hovoril, že tam je ten prvý ten násyp, to niečo, čo by bola ako tá prvá fáza, tak to je toto. Tu nám máme dole pôvodná hlina, na to je nasypaná ornica, tu na to ide ilovitá záležitosť. Vidíte, že tu na je, má tu teda ako relatívne ostrý zlom. To by bolo to najstaršie. Je to mohyla? Je to, keď vznikalo to stredoveku, zatiaľ nevieme. Tu na vidíte ako niektoré detaily toho prisýpania, ako to tu fungovalo. Tu na to, čo je akoby vpredu, tak to je ten veľký múr tej veľkej miestnosti. Poprosím ťa ďalej. Čiže toto by bolo to, čo, o čom sme hovorili, akože tá najstaršia časť stredoveka. Tu na sme pre zmenu, teda, dobre, poďme k tomuto tu. Tu na je časť teda vybratá to priestoru hrádku, ktorý sme namerali geofyzikálne. Je tu na, nameraný pomocou takého zvláštneho georadaru, ktorý sa pohybuje niečo medzi georadarom a niečo medzi magnetometrom. No a tieto červené pásy, čo sú, tak to je magneticky ako vodivá záležitosť. No, čiže nám z toho, z iných analogií, alebo teda skúseností, ktoré s ním máme, ukazuje na spálené vrstvy. Nebo teda ako železo v takomto množstve tu náhod nie je. A keďže sme tu na tieto sondy, ktoré tu sú vedľa, ukazujú práve v tej vrstve, kde to chytá, nebo tu na keď sa to celé otočí, tak to vidíte, že to pomerne plítko je teraz zhruba ten meter pod povrchom, tak sú tie červené vrstvy, ktoré sme chytali a chytali sme geofyzikálne. Čiže tu nás dá sa, že celá tá plocha pod týmto tu je nejaká spálená. Čiže tu niekde, jak je teraz tá vodárenská veža, tak tam by sme mohli hľadať pôvodne jadro. Táto časť, tu na vidíme do tej veže, to, čo som hovoril, takéto čudo. Toto tu je bočná strana tej priekopy. Je z ílu, tu na je zásyp. Vidíte, že ten zásyp má rôzne také, jak dobožka to trošku vyzerá, jednotlivé sa to do toho sypalo. Nemohli sme sa dostať na dno. Tu na táto strana, čo môžete, ako to vidíte, to není to, že by bola okraj priekopy, ale to je jednoducho zo statických dôvodov, keďže sme boli, máme tam, tá veža pokračuje, tak sme mali zakázané už tomu ísť ďalej, ale aj nám logika seba, púd seba záchovy hovoril o tom, že sa nepodkopeme pod vežu a potom nám 6 metrov múriva spadne na hlavu. 2 metre široké, ale no to by sme asi dosť ťažko rozchodili a niekto by nám to asi ani moc neodpustil. No, takže predpokladáme, že ak tohto roku budú nejaké peniaze, bude to fungovať a tak ďalej a podarí sa nám teda odkryť celú tú veľkú budovu, ten tzv. Severnú, tak pod ňu táto priekopa pokračuje. Takže tá už je dostatočne veľká na to, aby sme ju tam snad už mohli vybrať ako celo. Poprosím ťa. Ďalej. No, tu nám máme také, že mám Slavo Vokon je neuveriteľne ako šikovne vie zorganizovať aj Anciáša. Tak sa mu ako okrem iného podarilo aj takých, čo sa zaoberajú, že všelijaké tie lietajúce zázraky, z ktorého sa fotografuje. Tak máme z predminulého roku taký akože záber. Tu nám vidíte vykopanie pôdorys teda celej tej veže.
Tu vidíte tu současnou vodárenskou věžu a za ňou ten priebeh múru. Jakoby ten najstarší kamenný múr. Poprosím tě dalej. No. Tu na, keďže pokračujeme tak, že čo sme mali, to boli tie múry, no tak tu na sa dostávame k tej veži, tu na vidíte jej vonkajší roh. Toto tu všetko, čo vidíte, nikto z našich predkov nevidel, lebo toto je všetko podzemná časť. Toto je zapustené pôvodne do terénu, tu na čo vidíte, toto tu sú vrstvy ílov. Tu zhruba niekde v tomto, jak je táto čierna zemina, tak to je hranica, kde mohla byť hranica povodného terénu. No, tu máte znovu teda akoby tú priekopu, ktorá je, a tu vidíte, toto je hranica povodnej ornice, to znamená, že vtedy zrejme je v praveku aj v stredoveku. A tu na to, čo vidíte, aj tá veža je stavaná na ten systém týchto odľahčujúcich oblúkov. A tu na vidíte ten oblúk. No, a toto tu, no tak tá lata je tam k tomu ako postavená, aby bolo trošičku ako, že si človek vedel predstaviť tie hĺbky. No. Takže poprosím ťa zase ďalej. No, a teraz ide o to, že jakým spôsobom sa nám podarilo treba tú vežu datovať. Už v prvej fáze, keď sme v prvom roku, to bolo roku 2010, keď sa otvorila taká maličká, no, na tú dobu to bola veľká sonda, 2x10 metrov. Nemali sme o tom absolútne žiadnu predstavu, jak to tam celé vyzerá. Moc sme z toho nezmudreli ani vtedy. Ale tesne sme kopali od múru, toho, čo sme ešte vtedy netušili, že to je veža, smerom na ten kopec, jednoducho urobiť nejaký rez, ale mali sme teda takú predstavu, že ako prekope sa celý kopec durkom durk, ale neviem, ako pamiatkári dostali taký nejaký dobrý nápad, že nie, že by sa sondy mali robiť len veľkosti 50x50 cm, maximálne do hĺbky 50 cm. Takže ako sme toho moc nemohli, toto za to nás skoro zabili. No, ale podarilo sa nám to, k tomuto veži zachytiť drevenú stavbu, ktorá zhorela. Je to drevená stavba, veľmi zaujímavá, ona je teda, ako potom sa ukázalo, že rôznymi mladšími stavbami, treba aj stavbou tej tzv. Severnej budovy, zničená a uťatá, z veľkej časti, kde boli do pôvodného terénu zapustené takto priečné, my sme povedali, také latky, na to boli natlčené normálne klincami dosky, ktoré tvorili zrejme podlahu. No a na to sa zrútila celá tá stavba, keď hovorila. No a vo vnútri bola keramika, ktorá je pomerne dobre slušne datovateľná, za chvíľu ju potom uvidíme. Čo je bolo ako zaujímavé, že teda tá keramika nám datovala do druhej polovice 13. maximálne začiatok 14. storočia. Pritom táto budova bola, tá drevená stavba už bola v tej veži pristavená. Čiže nám bolo jasné, že už v tejto dobe sme vedeli, že aj hlavne hĺbšie, než ako hovoria písomné správy. Že sa teda dostávame pred ten začiatok 14. storočia, alebo teda tesne na jeho hranicu, že a keď toto tu stálo na lož, pritom tá veža musela stáť. Hovoríme, že sme netušili, že veľa. Toto iný záber, na to tak dobre nevyzerá. Kde sú teda viditeľné ešte tie drevené trámy, ktoré tam existovali. Poprosím ťa ďalej. No. A toto sú tie dva hrnce, ktoré sú prakticky, tam boli tri, ale ten jeden bol teda ako veľa viac rozbitý. A ďalšia keramika, ale práve tu na jeho odliatok si začína spolovať. Tie kopie. No. Čiže tieto hrnce sú také, že dokonca by som povedal odborníkov na stredovekú keramiku, možno na Tomáš bude mať iný názor, ale ako mali, že tieto dva hrnce nemôžu byť súčasné. Ako tam bol dokaz, že jeden by bol z začiatku 13. storočia, druhý by bol z konca 13. storočia, ono to tak není, oni stali vedle seba, tesne a na ne spadlo celý strop, takže ako sú rovnaké, ale naozaj jeden má tieto široké žliapky, je ako keby trošku lepšie robený, ten druhý je taký ako trošku archaickejší. Ale zdá sa, že ako, že kto patlal tú keramiku, jak ju patlal, tak ako jeden bol lepší hrnčiak, druhý bol lepší. No, poprosím ďalej. No, keď už tak každý hrad má nejakú svoje zvláštnosť,
No a tak hovorím čári, mári, fúk. Teraz sa nám podarilo datovať vlastne aj tej vnútrajšej veže. Tu na čo vidíte, je táto nádoba, je veľmi podobná teda týmto tuktoresu a zachytila sa teda pri čistení veže, bolo zaujímavé, že bola prakticky tesne pod povrchom. Bola otočená hore dnom, bola celá a ležala, by sme povedali, tesne pod dláškou, teda pôvodnou dláškou. No ale mala to jednu takú maličkú chybu. No, vo vnútri bola kostra mačky malej a rybacia hlava. No a celé to teda, ako hovorí na také nejaké magické konanie, hovorí sa o takýchto veciach, akože sú stavebnými obetami. A zrejme s kresťanstvom to až tak moc jaksi nesúvisí, že? Takže nejaké bosoráctvo v tom bolo, tak v podstate zase musíme povedať, že boli humanisti, obsah v tom objavuje nejaký človek. Alebo nie, také, takže ako nikoho nezahúšili, len mačku, ale zrejme ako teda bola to taký nejaký spôsob, že ako aby tá veža nespadla, alebo teda aby bola dobre chránená. Je zaujímavé, teda není to jediný takýto nález. Keďže to bolo zaujímavé, tak sme sa potom trošku ako pozreli nedávno, napríklad na východe Slovenska sa niečo podobné objavilo v Kostole, čo je ešte zaujímavejšie, že keďže ako hovoríme o hlbokých kresťanských koreňoch slovenského národa. Tak, ale zistilo sa, napríklad Moraváci sa tomuto venovali, jedna celá štúdia tomu venovaná, dokonca tieto zamurované schapaté mačky, ale treba aj v sklenenej skrinke, niekedy do 17. 18. storočia. Ale nikto netuší, že prečo vlastne bola tá mačka tam strčená. Alebo aspoň teda ten záber nikde nie je, sú to etnografické záležitosti, ale zrejme teda naozaj to súvisí s nejakou predstavou o ochrane, alebo ja neviem, že či ako koho chceli uspokojiť, či diabla, či boha, ale ako v každom prípade ako je to zaujímavé. No tú mačku nie, a hlavne teda, že maximálne, že tam tú rybiu hlavu je strčili, no, takže by sa ako najedlo. No, keďže tu už máme, teda ukazujeme ten hrniec, jak ako vyzeral, mám tu k tomu ešte dve také zaujímavé veci, ktoré možno až tak to sú dva fragmenty kachlíc, ktoré sú teda ako vo vnútri, to je vyslovene nami asi 2 mm vrstva skla. Je to modro, až také modrá farba, kobaltová a taká, že teoreticky mala byť priehľadná biela, ale je také trošku zelená. S rôznymi ornamentami, no je to nezvyklé na naše územie, takže som sa pýtal niekoho, kto by o tom niečo vedel ako povedať. No tak Štefan Holčík, niektorí ho poznáte, no tak na to ten všade bol všetko videl a ako dá sa povedať, že ako asi aj v tomto má. Tak vyjadril sa, že podobnú vec pozná z Budina z obdobia 15. storočia a že sa tam dostala s kráľovnou Beatrix, keď si ju bral Martin Orvin. No a ako on sa vyjadril s tým, že jeden z grofov Juraja Pezinka bol v tej delegácii, ktorá pre ňu išla do Talianska. Čiže je celkom možné, že on niekde v tej severnom Taliansku na toto narazil, bolo to pre ňu akože zaujímavé a mal teda dostatok peňazí na to. Takúto pec, ktorá ako zrejme ako nebola lacná ani tam, ale ešte keď si musíme predstaviť, že to bolo treba pretriepať celé cez Alpy, tak to ešte ako možno bolo nákladnejšie, že to až bol sem schopný doniesť. Je zaujímavé, že tieto dva fragmenty sú od seba vzdialené možno 20 metrov, čiže ako rozoberanie alebo rozbitie tejto pece bolo mimoriadne tá fragmentácia a možno, že v budúcich rokoch ako sa dostaneme aj k niečomu, čo by bolo ako zaujímavé. Ešte je zaujímavé, že teda aj ten podklad je vlastne taký ako priam biela pamienina. No a toto už je potom také ako bežné náleže, záležitosti z tých archeologických nálezov. Poprosím ďalej. No, čiže prešli sme teraz, hovorili sme o veži, takže prichádzame k tej poslednej budove a to je ten veľký severný, tá veľká severná stavba. Čiže toto je zase murivo veže, tu na už je zase, keďže nemôžeme v súčasnosti prikročiť k rekonštrukcii alebo nejakému spevneniu, tak zase celý priestor zasýpame linou.
pretože ak to necháme otvorené, tak každým rokom sa z toho niečo odrobí a zase to spadne dole. Takže toto, čo to vidíte, pretože je to tam zasypané, tak je to zasypané kvôli tomu, aby sme to konzervovali. No tak toto je východná strana tej veže, zase tu vidíte ten odľahčovací obruh. No len tu na, je to zaujímavé, že keď si zoberieme, čo sa týka tej veže, stavby je to môj, no. Tu na, keď sa pozriete, tak tu na máte jeden, druhý, tretí kameň, ktoré sú opracované. No to znamená, že tu v tejto úrovni, v minulo, teda keď stavali tú vežu, vežu, nie túto budovu. Tu bola úroveň terénu. Keď robili túto budovu, teda tento priestor, tak to s týmto celým plesli dole. To znamená, že toto je odkopané, toto je pôvodná úroveň. Je tu zaujímavá takáto ryha, ktorú niekto vysekal. Otázka je na to, na čo to je. Najprv sme ako uvažovali nad tým, že či to nesúviselo s tým systémom búrania, že teda ako najprv podkopali, aby sa to celé prevrátilo. Je možné, že to malo nejaký súvis s tou pivnicou. Tu nás sa teraz zhruba nachádzame na úrovni tej pivnice. Tu na vidíte teda práce ako na rozoberaní, alebo teda v rámci teda tej budovy. Tu nás sú tie dva veľké bloky múriva, ktoré spadli z hora. Tu na je priečná stena smerom veži. Tu na vidíte, teda v tej vodárenskej veži, tu na vidíte ten múr veže stredovekej, tu na je ten násyp toho pôvodného mohyly alebo motte, tu na toto je násyp a toto je úroveň pôvodného, teda toho nádvorička, ktoré ústili z tejto budovy okna. No, máte tu, teda ako vidíte, že tu na v tých rôznych zásypoch sú rôzne diery. Tak tie diery sú pre nás ako takým spôsobom zaujímavé. Tu na táto diera, toto čo vyzerá ako kanón, aj to teda, keď nám to tam tak trčalo ako v rámci výskumu, tak to ako viacerí sa pýtali, či je to dielo, tak nie, to není dielo. To je vodovod, ktorý ide z toho pôvodného, z tej vodárenskej veže a ktorý mal teda ako svoje zaujímavé, Slavo, môže o tom niečo porozprávať, ak to krátli tam miestne cigáni? No. A jaká s tým bola práca? No, tak tento výkop, ktorý tu na vidíte, je pre ten vodovod. Tu na je ďalší výkop, ktorý je teda taký veľmi rovný, prechádza cez celú túto ten kopec, vychádza až von, obsahoval len stredoveký materiál, žiadny iný, má len, ako je tu niekoľko takých vecí, že ktoré ako až tak by zaujímavé nemusí, ale ukazujú, že tento výkop prechádza prakticky od vrchu, kdežto tento výkop, ktorý je prevodovod, je odtiaľto, čiže zhruba meter od súčasnej úrovne. To znamená, že toto je prisypané niekedy potom, táto časť celá sa dostala hore, až keď bol to urobený ten vodovod, ale toto je vykopané už až od vrchu. Ja teda osobne neviem, mne to strašne pripomína vojenský zákop, aj keď je blbo postavený, pretože není cikcák a tak ďalej, ale rovná hĺbka jeho šírka 80 cm a tak ďalej, tak zodpovedá klasickému vojenskému zákopu. Otázka toho, čo by tam robil, ja neviem, možno niektorí pamätníci alebo tak, čo nám tam hovorili, že tam Rusi mali niekedy, keď sa utočilo na Bratislavu delostrelectvo, takže či to sú to nejaké sapy také, že, ktoré tam boli na uloženie munície, alebo teda, aby sa ja neviem. No, bolo by to možné. No a tu na vidíte taký akože pracovný záber, jak teda, poďme, detičky, alebo teda lepšie povedané študenti archeológie tam makajú aj sa s nimi tými. Poprosím. Ďalej. No, tu na je ďalší taký ako záber na túto budovu, zase tu vidíte to dielo, tieto zásahy, no a tento stredový, tá stredová časť, tu sú práve tie drevá, o ktorých som rozprával, tu na tej stene to až tak dobre není vidieť. No, tu nás sú zase tieto drevá vytvárali normálne ako pevnú, akoby ohraničenú trámami konštrukciu, ktorá sa nikdy nedotýkala ani jednej, ani druhej, ani tretieho múru. Vždycky je tam medzi nimi nejaké pol metra priestoru. Toto, čo tu vidíte, taký ten zázrak, tak to bola svojho času také sadrové lôžko, do ktorého sme sa snažili ako to drevo dostať, aby bolo pekne podchytené. Napriek tomu, ako sme nesklidili s tým nejakú veľkú chválu, že vraj to nebolo dostatočne dobré, no tak, ale, tak sme to potom, že nechto zdrevo sami.
A je to o to lepšie. Potom už výsledok bol. Dobre, poprosím ďalej. No. Takže teraz ako prikročme k tým nálezom. Tie nálezy ako na to, že je to hra, nie sú nejaké očarujúce. Ako, ale zase nie sú také, ako že by tam nič nebolo. Tej keramiky to sú fakt vagóny. To naozaj keramiky je tam strašné množstvo. A pohybuje sa, dá sa povedať, od toho 13. storočia po to 15. záver 15. storočia je tam pomerne veľa, prakticky sa nevie, alebo veľmi málo je glazovanej. Je kuchynská keramika, prevažujú hrnce, ale vyskytujú sa aj čbány, čo je zaujímavé pre mňa. Napríklad máme tam len jeden jediný gotický pohár. Aj to len nožičku, čo je ako taká zvláštnosť, nebo ako na týchto hradoch sa predpokladalo, že sa aj popíjalo, no a vyzerá, že tu není moc čo. Zaujímavá teda už o tej strešnej krytine som hovoril, že je tam teda ako z tejto ďalšie tá stavebná keramika tých tehál, je tam pomerne veľa, vyskytujú sa tam teda tie pôvodné románske tehly, ale vyskytuje sa aj gotická tehla, zdá sa, že aspoň z časti z tej gotickej tehly boli vymurovávané klenby. Z ďalších nálezov, teda okrem keramiky, ktorá teda okrem tých troch nádob, ktoré máme akoby z tých starších fáz, vlastne z tých mladších nemáme nič celého ani zlepiteľného. Ale zaujímavá je tam potom keramika, ktorá súvisí s vykurovaním hradu, to znamená, že je vidieť, že teda okrem teda takých tých sklenených kachlíc nejakého toho exkluzívneho charakteru sa tam vyskytujú ako normálne niekoľkých druhov. Máme teda také tie klasické štvorcové nádobkové, ktoré sa teda k sebe skladali. Máme tam korytkové, zase taká ako korytko nádobka. Vyskytujú sa typu cibulového. Sú rôzne teda akože aj do tej koruny treba, že kde sa tie nádobkové do takého trojuholníka. No ale vyskytujú sa aj klasické komorové kachlice s nejakou reliefnou výzdobou. Zatiaľ sme na tom identifikovali rôzne gotické stavebné motívy, ale je tam aj nejaké mytologické zviera sa tam vyskytuje, vyskytujú sa nejaké geometrické motívy. Zaujímavá je šestcípa hviezda, pomerne moutná. Otázka je toho, čo to znamená, že či je to súčasť, ja neviem, niečoho, ale nesmieme zabudnúť na to, že grófy z Jura a Pezinka mali ako RB 6 cípu hviezdu. Čiže otázka toho, že či to nesúvisí s nejakou kachlicou, ktorá nesla ich erb. Okrem toho tam máme nejaké okrídlené zvyšky, okrídlených postav, čiže nejaké andievy a takéto záležitosti sa tam vyskytli. To, čo som hovoril, taká tá zaujímavosť, no, mince. Mince nie je ich moc, ale není ich ani málo, by som povedal tak celkom, ak by Češi povedal, přiměřeně. Je zaujímavé, že s výnimkou snad jedného kusa všetky patria do 15. storočia, väčšinou sú to žigmundovské mince, to znamená, že by to bolo akoby z toho obdobia najväčšieho rozkvetu hradu. Sú rôzne typy týchto mincí. Tá akoby najmladšia, tak ako vynecháme teda také všelijaké z druhej svetovej vojny a ja neviem, desetníky socialistické, tak je tam z roku 1620 a jedna z tých šácht, ktorá tam bola akoby zachytená do toho zásypu, ktorá zrejme ako datuje jednu z tých možností, že kedy sa ľudia prebúravali kameňom. No a tu vidíte tu jednu takúto odkrytú dosku, ktorá teda ako tvorila tú zášku. Poprosím ťa. No, z ďalších tých nálezov, tu už sme hovorili o tých kapliciach, tu vidíte okno, teda hornú časť šambránu, takýchto železných všelijakých zázrakov, toho je tam naozaj strašné množstvo, predovšetkým rôznych klincov a stavebných kovaní, treba ako uvažovať na to, že každý ten hrad bol, mal treba strechu, mal rôzne vnútorné vybavenie, ktoré bolo práve spájané takýmito klincami. Samozrejme sa tam vyskytujú, no tu je pracka, toto je hrod nejakého šípu, väčšinou sú tam teda aj zlomky nožíkov, dokonca jeden z tých nožíkov, keďže to horelo tam v tej spodnej časti, tak má normálne peknú drevenú črievku zachovanú. Poprosím ťa ďalej. No, teraz asi ako vyzeral, no tak to nevieme, ale je celkom zaujímavé, že jedno dievčatko, ktoré sa tam vždycky ako
tvorím ja. Tak ešte predtým, než sme prišli na to, že tam budeme mať tú vežu, tak nám toto nakreslilo, tak ako otázka toho, či budem mať pravdu aj s tou druhou. Ovšem, toto som neprišiel na to, čo to znamená tento komín. Možno, že je to komín a musíme sa ako... Možno, že má nejaké videnie, tak, že takto by mohol vyzerať, no my zatiaľ ako predpokladáme, že teda ten hrad bude pomerne malý, kompaktný, obohnaný priekopu, lebo aj čas priekopy sme zatiaľ sa nám podarilo vyťažiť, len tam má takú chybu, že niekedy v 70. rokoch 20. storočia do nej zviezli všetko možné svinstvo z okolia, vrátane nejakých flašek s chemikáliami a tak ďalej, takže keď nám na to nabehol buldozer minule, tak mu začala dymiť pneumatika, takže mu ju žralo, neviem, čo to bolo za kyselinu, ale radšej sme to vynechali. No, tak tuná vám ďakujeme za pozornosť, tuná jedna z našich mladších kolegyň, ktorá sa s vami týmto... No a tuná sa nám zatúla nejaký posledný z tých grofov z Jura Pezinka v Brnení, no a tak... Kontrolovať. No musel, áno, že ako to tam vyzerá, no. Takže ešte ťa poprosím ten posledný, nebo takto sa mi nejako celé rozmotalo. Toto malo byť druhý obrázok, ale nejako asi preskočilo. Tuná je viditeľne teda ako taký záber ešte na ten pôvodný kopec, na ten Várheď, zrejme kúsok po tom, čo bola postavená tá odárenská veža. Vidíte, že tuná smerom od toho kostola je ten svah podstatne prúči. Možno, že takto to vyzeralo aj na tú opačnú stranu. A tuná je teda ako to miesto na základe druhého vojenského mapovania. No, myslím si, že som vás ako utiahal až dosť. Ak sú nejaké otázky, rád zodpoviem. Čo sa týka minci, tak Marek Budaj ako na neho z dôveru odkazuje.